uličné koše. Koše na psie exkrementy sú vo vlastníctve mesta. Údržbu zabezpečujú služby mesta Piešťany. Niektoré nádoby, respektíve kontajnery na separovaný zber odpadov sme zakúpili ako mesto z prostriedkov poskytnutých recyklačným fondom, čiže tieto sú vo vlastníctve mesta. Jedná sa o 1100 litrové nádoby na tetrapaky a na kovy. Ďalej sú to nádoby na bioodpad v rodinných domoch. Tie sú naše v podstate a musíme zabezpečovať aj ich údržbu. Ostatné nádoby na netriedený odpad, ktoré sú po sídliskách v rodinných domoch, nádoby na papier, sklo, plasty, sú vlastníctvom spoločnosti Marius Pedersen a v podstate údržbu aj starostlivosť o ne si zabezpečuje sama firma. Doteraz boli kontajnery dezinfikované iba občas. Mesto chce túto službu zahrnúť medzi podmienky novej zmluvy. Jednou z našich podmienok alebo požiadaviek na vývozcu je pravidelné čistenie, dezinfekcia nádob, hlavne 1100 litrových kontajnerov na netriedený odpad. Je to z toho dôvodu, že v súčasnosti túto službu objednávame v závislosti od schválených finančných prostriedkov v mestskom rozpočte. Pokiaľ by sme to zakomponovali do ceny, do podmienok súťaže a bolo by to v cene vývozu, tak je to pre nás ďaleko výhodnejšie. A bol by nejaký pravidelný interval? Bol by zabezpečený pravidelný interval čistenia minimálne jedenkrát za rok. Najkritickejšia situácia s odpadkami je na sídlisku Adam Trajan. Sídlisko Adam Trajan je problematické z viacerých pohľadov. Jednak z pohľadu vývozu odpadu, z udržiavania čistoty. V podstate za posledné 3-4 roky sme prešli z vývozu 2 až 3 krát za týždeň na vývoz 6 krát v týždni, čiže nádoby na netriedený odpad sú vyvážané okrem nedele každý deň v týždni a každý týždeň, čiže bez nejakého väčšieho intervalu, čiže okrem nedele každý deň v roku tu prebieha vývoz. Stanovištia sú čistené pri prvom vývoze v týždni, čiže každý pondelok je na sídlisku Adam Trajan vyčistené to stanovište, je odvezený všetok odpad, je to pozametané a je len otázkou teda občanov, aby sa to snažili tak ten týždeň udržať. Na trávnikoch a chodníkoch často zostávajú výkaly po domácich miláčikoch, hoci počet nádob na psie exkrementy mesto každoročne zvyšuje. Zdá sa však, že ich je aj tak málo. Koše na psie exkrementy boli teda rozmiestnené pred 4 rokmi, sa začalo s takým rozmiestňovaním a samozrejme v závislosti od finančných prostriedkov bolo rozmiestnených prvých 20 košov a následne každý rok sa to doplňa. V tomto roku sme zaznamenali už podnety od občanov a máme v pláne znova zakúpiť približne 5 kusov a rozmiestniť podľa požiadaviek občanov. Je však treba, aby to prešlo procesom zmeny rozpočtu. Túto požiadavku sme postúpili ďalej a predpokladám, že to bude akceptované a v tomto roku rozšírime počet týchto kontajnerov.